Organizujete si dovolenku sama, alebo využívate služby odborníkov? Ja si to takto naplánujem, že teraz napríklad idem, čo ja viem, do Kremnici popozerať celý deň, si spravím taký výlet pre seba, alebo že idem do Prievidzi, alebo tak, a takto si to tak naplánujem sama. A treba, v tej Kremnici ste využili nejaké služby, nejakého sprievodcu, alebo niekoho, kto by vám povedal? Nie, nevyužila. Nie. A treba, keď sú v takýchto mestách ako v Kremnici nejaké také akcie ako Noc múzeí alebo niečo, využívate aj toto? Nie, ja chodím na gagy na každý rok, už neviem koľké gagy už, som odtedy som zo začiatku nechodila, ale to bolo asi neviem či 5. či 6. gagy, tak som išla a odtedy chodím stále na gagy otvorenie, pochodím po meste, potom idem domov. A treba práve na tých gegoch, čo tam vyhľadávate? Tam je tých atrakcií strašne veľa, že čo je taká tá vaša vec, kvôli čomu tam idete? No ja idem kvôli tomu, že tam viacej chodím loviť autogramy, lebo zbieram autogramy, tak pamätníku mám, tak si aj, ešte mi aj Olinka Belešová dala autogram, ešte mi aj 4 fotky poslala, také rôzne, ako každú inú s autogramami. A môžem sa pýtať, vy ste boli niekedy pri mori na dovolenke? Nebola som, ale bola som ako, že v roku 2004 v Francúzsku, potom 2007 som bola Francúzsku, Španielsku, Portugalsku, to sme boli ako na púti. To som sa chcela opýtať, že a tieto krajiny, keď si navštívili, tak si využili práve tieto služby, že vám to nikto zorganizoval? Áno, to hej, pán farár zorganizoval a už potom my sme ako išli. Aj, dobre to bolo, dobre tam. Boli sme aj pri mori, ale som sa nekúpala ako v mori, no len tak. Takže. Dovolenku si organizujete sami, alebo si pomáhate nejakými odborníkmi? Dovolenku, my sme na dovolenky ani nechodili s manželom. Manžel mi pred rokom zomrel. No. Tak ani sme nechodili. Len do zahrady na píru. Aj teraz idem. A čiže neboli si treba pri mori alebo niečo podobné? Nie, neboli. A treba z také dovolenky, čo sa po Slovensku robili, že z roboty sa chodilo alebo niečo? Ja, to sme boli na výstave Nitre, poľnohospodárskej, v Antole. Čiže ale organizoval vám to niekto, že spolahli ste sa na niekoho službu? Nie, s manželom spolu. No. Chodíte na dovolenky, si organizujete sami, alebo chodíte cez cestovnú kanceláriu? Ja už teraz, aby som vám povedal svojitú pravdu, nejdem, nechodím nikde. A keď ste boli, tak ste ako išli? Turistom, čedákom, žiari. Čiže cestovnú kanceláriou? Áno, cestovnou kanceláriou. Čiže sám ste nešli, že ste sa vybrali niekam ísť poznávať? Ja už teraz už nič. No teraz nie, ale keď ste boli mladší, že či ste išli sám? Nech. Keby som vám povedal, nepoviem vám nič zlé, ale všetko, čo sme prešli, bakelit. Viete, čo to je bakelit? Trabant. No, a s tým som prešiel kus sveta. Viete? Čiže, a keď by ste porovnali, že ste išli sám Trabantom, alebo teda cestovnú kanceláriu, čo bolo lepšie? Teraz je to fond solidarity, potrebujete peniaze na benzín, všetko. Ha. Tak už nechodíte teraz. Nemám. Prepáčte, aby som vám povedal pravdu. Moja manželka mi zomrela v náručí. Nemám s kým. Organizujete si dovolenku sami, alebo to nechávate na odborníkov? Na odborníkov. A povedzte, to sú ako cestovné kanceláre? Áno, cestovné, áno. A podľa čoho si vyberáte? Tak mám malé dieťa, tak podľa toho, aby tam boli animátori, dobrý hotel. Tak. A myslím aj tú cestovnú kanceláriu, podľa čoho? Podľa nejakej recenzie? To už chodím s jednou, takže už mám takú, áno, overenú. A treba, skúsili ste to niekedy takto, že ísť bez cestovnej? To absolútne nie. A prečo? Nemám tomu dôveru, ja mám rada všetko zorganizované, aby som vedela. Zaplatím to, čo si zaplatím, a takú službu aj očakávam. A už sa vám stalo, že treba tá služba nebola tak, ako ste sa dohodli? Nie. Všetko je v poriadku. A destináciu preferujete potom ako to? Tiež si necháte odporučiť? Alebo teda, ja milujem Grécko, takže my chodíme do Grécka. Že už dlhoročne? Áno. Dovolenku si organizujete sami, alebo to nechávate na odborníkov? Sami väčšinou.
A ako, čo využívate, alebo ako si hľadáte také treba miesto na ubytovanie? My si určíme väčšinu cestu, tam si určíme nejaké mesta a tam si už potom hľadáme cestou do toho mesta nejaké ubytovanie, alebo priamo v meste. A tam to robíte ako? Cez nejakú aplikáciu, alebo si tam u domácich sa nejako pýtate, alebo popíšte nám, že trebárs, ako to robíte? Cestou tam pozeráme cez a potom, keď už prídeme, tak si buď po domácich, alebo keď sme si niečo našli na Bookingu, ale prídeme si osobne tam sa popýtať. A stalo sa vám už niekedy, že si nič nenašli? Nie, vždycky sa nájde, také miesta sú, a keby nie, nosíme si stan väčší taký pre 6 osob. A nevadí vám, že takto už stratíte treba z nejaký čas v tom zahraničí, že už ste sa treba mohli kúpať a zháňate obytko? Nie, lebo potom to kúpanie je dlhšie. Dobre. A mali ste takú skúsenosť, že viete porovnať, že vám to treba zorganizovala nejaká cestovná kancelária? Raz sme mali cez cestovku, bolo to síce rýchle všetko, ale neviem, toto je väčšia zabava, keď takto sa chodí. A v čom sú také podľa vás najväčšie rozdiely? Cestovke nastúpime, dojdeme tam, ubytujú nás hneď a ideme riešiť. V tomto jazdíme po tých štátoch rôznych, dojdeme na miesto, hľadáme ubytovanie a potom si užijeme kľud až. Uh-huh. A trebárs, keby ste mali odporučiť, alebo idete ako spolu nejaký väčší kolektív, tak v tomto prípade by ste tiež ani nevyužili? Nie, možno by som si to vybavil sám, ale predom, ale nevyužil by som to určite. A trebárs, keď ste už v tom mieste a chcete vidieť nejakú pamiatku, a tak nevyužijete ani služby trebárs nejakého sprievodcu alebo niekoho takéhoto? Nie, sami si všetko pozrieme, svoje tempo, svoj štýl, kade čo pozrieť a vybavené. Organizujete si dovolenky sami alebo to nechávate na odborníkov? Sami. A ako si vyberáte také trebárs ubytovanie? Tak to si nevyberám ubytovanie, ja len zmením vlastne prostredie podľa možnosti. Akože tu pracujem, áno, aj žijem a potom, no, mám ešte maminku, ktorá je v inom prostredí, tak tam väčšinou trávim leto pri nej. Aha, dobre. A keď ste treba cestovali k moru, alebo teda... Nie. Keď som bola mladšia, tak vždy iba na nejaké, ak som išla na nejaký zájazd, akože, ale potom som už na takéto veci nemala priestor. A treba, keď si tak predstavíte, že by ste chceli niekde ísť, že treba k moru, tak by ste si vybrali treba z nejakú cestovnú kanceláriu, alebo by ste to nechali na seba? Určite cez cestovnú, určite, určite. A prečo? Aby všetko bolo za mňa už vybavené, aby som mala proste, keby bola dovolenka, nech tam mám už úplný relax, pohodu, nech nič tam neriešim proste. Určite.